Ďalšie video z Bedwarsu a som tu s... A ja hráme na SGčku. Mapu Pokémon. No, Pokémon, to už som hovoril. To Bedwars som hovoril. Ja to na kanále natáčam, ja Áno, lebo on potrebuje od toho heslo. Od Bendika. Ne, to je moje. To je moje, ty čorka. to si taký pohoda. No sa to lebo... To pôjde. Rovnávam tie FPS. A! Mám také mikrolagy ako keby. A máme blbý tým, takže to asi prehrám. Lebo on už mi to niekto išiel čorúvať. Lucky block. Ja si kúpim veci. Takže blbý tým. A ešte k tému sú to one. Takéto... a takýto skin majú Alexa, takže... Kde je krompáčik? Ja mám krompačik. Ja som dostal. A len 10 minút môžeme natáčať, lebo ja tam mám kúpené aj tak ten Bandicam asi neutáhne. No, ja som si ešte My máme sprostý tým, my máme fakt sprostý tým. Oni stávajú hore a nemyslia na tú cestu. To sú... Ajha. Si kúkate na to. Tak ako, sorry, ale fakt ako takto sa stáva cesta nestáva. Bo inak sa hore nedostanete. Takže troška blbý nápad. Tak, keď nepoznajú tú mapu, tak musia aspoň vedieť, že nestávať do výšky, lebo vždycky sa im to neupáca. Počkaj, zastávam postel. No, dobré. A ďalší lucky block som si kúpil. Look level 3. To sem narobíš srandu. Look level 3 ako really. Dobre, zmienil som sa, dobrý tým. Dobrý tým. Dobrý tým máme. Ja som kúpil trúny a dám ich takto sem. Look level 3. Ja. Sa musím dostať do stredu, ale keby nestavili hen takú cestu, tak sa dostanem do stredu. Mám goldy, ale ne, oni musia hen tak postaviť. Oni nevedia toto hrať, toto je spolupráca, ne, vyhraj. Takto. Ešte tu robím zábran. Jo. Zaberám jeden lucky. Veď si kúpim. Víš čo, nemáš 3 irony? Nie, ale ja som to. Ja mám 2, teraz zaberám jeden a mám to. A čo som kúpil? Mám 3. Uvidíš, čo ja kúpim. Je to na číslo M. Minecraft. Matilda. Aha, Matilda. Ja som sem položil malý darček. Pikachu, my sme Pikachu. Čiže... Áno, tam hore. Čo ty, my sme Pikachu. Pikachu. Nenadávať ve videu. To je moje jedno pravidlo. Keď to nadáva ve videu, už s tým nebude ve videu. A ako ak sa mám teraz dostať? Počkať. To sa mám lepšie Len to sú zelení. My sme Pikachu. Pikachu, bleskový útok. Lagi. Pikachu?
More červený, tahni more. Tahni červa. Červeno. Červený venom. On má meč. Tam je zelený. Big more. Ježiš, to je čorka. Ja potrebujem meč. Matilda more. Ty kokso. Čo ty si to nepustil? Matilda frčí. Piť ťa učí. Matilda frčí, piť ta učí. Ježiši Maria, najrýmie. A to ja k tomuto videu dám nápis one hlášky F. A dáš tam Matilda. Matilda ta učí piť. To piť. Maj Matilda. Everybody come on that. Kindle super sky from the light. Hello, very far. Low. No. Low sound. Everybody no. Everybody help me. Sakra. Ježiš, vy to čourujete, Irony. A čo mi je bronz? Ja nekempím celú hru, ja som len taký človek, že... Díky, ja si kúpim radšej dvojkový. No, ale ja som si teraz kúpil dvojkový, tak som ho nechcel zahrať. Aby som mi hľadal do Nie, vody. vytvorili týchto. Poďme na red. Ja som vlastne zabudol toho kúpiť rozpáč. Aha. Dobre ty. Sakra, ja som... Áno, dobre. Díky, že dodržuješ jedno pravidlo. Skapte! Jasné, toto je hackerstvo. Teraz mi volajú, Franklin more. Áno, dobré hacky. Dobré hacky, na 5 metrov ma trafi. To sú dobré hacky. Červený. Podkopem. Jo! Ja som toho červeného podkopal. Dobre. Tak toto bolo pekné. Ak to nám tu zničím, oné. Keď si nevšimnú, tak padnú. Som tu na červených urobil past. Oni sa rozvenú a že uaha. Máme úplne na tých červených. Ja tu čakám na nich, že fakt. Modrý sú... Aha. No tak dobre. O, pikak. Červených musím dať proste. Sú najhorší. Ja tu len čakám, než oni prídu. A ničíme cestu. Ja som sa tak lakol. Ja som im zničil cestu. Ja som sa tak lakol, keď do mňa strieľa, že